Svoto Marija. Ke kad i romale, i romani kultura, jo. I lovaricko i čači, su akarka čirakir. Kad i amari i slovakicko kultura, e lovaricko. A me sam, anda kraja sicko fajto. O drago svuto delte su titu Megeta i Svoto Marija. Te delo delo! Ja som žena, ja som tu. Čo na to povieš? Je to pre nás maximálna česť, aby sme takto mohli spolu, spoločne na tú notu proste mulatovať po našom. A je to pre nás naozaj veľmi veľká česť. Teší nás. Naše nás zdravia, ďakujem veľmi pekne. Veľa zdravia. U nás sa to nerobí, to je historičný moment, čo vy ste spravili, lebo u nás je taký zvyk, medzi nami, medzi mužov, žena si nemôže sadnúť. Žena si vždy musí sadnúť medzi ženmi zvlášť. A z akého dôvodu? To je tradícia. Dlhoročná tradícia, taká, čo už dlhé roky medzi našou komunitou ide. Lebo muži, ako my, cigáni lovári, si sadneme zvlášť a ženy zase zvlášť. A tak si môžeme povedať, čo chceme, ako medzi mužmi, lebo ženy si sanú zase zvlášť a tí si zase rozprávajú tí svoje. A to je naša tradícia. Medzi nami ženy nemôžu sedieť. Dobre, a tým, že ja som si s vami štrngla, je to urazenie tých žien, alebo je to vulgárne voči tým ženám, alebo voči vám? Je to nejaká provokácia? Není provokácia. Vy si to môžete dovoliť ako reportérka. Ako reportérka si to môžete dovoliť, aby ste videli naše zvyky a spoznali ich. Kvôli tomu sme vás nechali, aby ste si s nami pripili. V opačnom prípade, čo by sa stalo? V tom momente by ma ponížila. V tom momente by ma ponížila a to neprichádza do úvahu. To nemôže byť. To sa nemôže stať.